Vieš, že burza ovplyvňuje tvoj život, aj keď si na nej nikdy neobchodoval? Každý deň kupuješ veci, ktorých cenu určuje komoditný trh. Piješ rád kávu? Komodita. Tankuješ auto? Komodita. Kupuješ pečivo? Komodita. Ty možno neobchoduješ na burze, no burza obchoduje s tvojim životom. Ahojte, vítajte vo Finstability, kanáli o peniazoch a investovaní. Verím, že každý si zaslúži šancu byť finančne stabilný. Dnes sa spolu pozrieme na komodity, suroviny, ktoré majú väčší vplyv na tvoje výdavky, než si myslíš. Komodity nie sú moderný vynález. Obchodujú sa už tisíce rokov. Prvé burzy vznikli v starovekej Mezopotámii a boli to obyčajné trhy s obilím. Ide teda o tisícročnú tradíciu obchodovania. Trh s komoditami ťa môže naučiť viac o svete peňazí a ekonomike, než bežné investovanie. Ak pochopíš, ako fungujú trhy s komoditami, začneš lepšie rozumieť aj svetu okolo seba. Komodity sú základom celej ekonomiky. Bez nich by svet jednoducho nefungoval. Keď zdraží ropa, nezdraží iba benzín. A keď zdraží pšenica, neovplyvní to iba chlieb. Ceny komodít neovplyvňujú len tvoju peňaženku. Pre podnikateľov to môže znamenať správny čas na nákup surovín alebo obdobie, keď musia platiť viac a premietnúť to do cien svojich výrobkov. Takže, ak je káva v kaviarni drahá, nemusí za to tvoj predajca, ale obchodníci, ktorí nakúpili obrovské množstvá, alebo mráz v Brazílii, ktorý zničil úrodu. Keď cena bavlny vyskočila o 150% v roku 2011, módne značky po celom svete museli zdražovať kolekcie. Komodity sa delia do viacerých skupín, od energií, cez poľnohospodárske plodiny, až po kovy, či dokonca živé zvieratá. A čo je dôležité, každá skupina reaguje na iné udalosti vo svete. Sucho môže rozhýbať ceny potravín, vojna alebo politika zas rozhýbu zlato, ropu alebo plyn. Sledovanie komodít je ako mať röntgen na ekonomiku. Ak vieš, že cena ropy rastie, môžeš čakať drahšie tankovanie. Ak vidíš, že zlato stúpa, znamená to, že sa peniaze presúvajú do bezpečia. Čím viac rozumieš komoditám, tým menej ťa prekvapia ceny v tvojom živote. Napíšte mi do komentárov, ktorú komoditu by ste chceli lepšie pochopiť alebo sledovať a prečo. Toto je Finstability, kde otvorene hovoríme o financiách a učíme sa z chýb, od prvých krokov s rozpočtom, cez investovanie až po trading. Nie som finančný poradca ani expert, ale viem, že bez správneho finančného vzdelania ľudia robia chyby. Ak ti toto video dalo hodnotu, daj like, odoberaj kanál a zdieľaj ho s priateľom, ktorý je pripravený posunúť sa vyššie. Toto nie je len kanál, toto je komunita, kde úspech budujeme spolu